Predstav si bunky, ktoré nepracujú, neodchádzajú a pritom berú energiu a tvoria zápal. To je realita bunkového starnutia. Senescentné bunky sú poškodené, staré bunky, ktoré by mali odumrieť, ale miesto toho zostávajú v tele. Tieto tzv. Zombie bunky sa síce prestanú deliť, ale ostávajú metabolicky aktívne. Produkujú látky, ktorými ovplyvňujú zdravé bunky. Takto poškodzujú zdravie aktívnych buniek, urýchľujú ich starnutie a prispievajú k zápalom a zvýšenému riziku chronických ochorení. Mladé telo ich vie odstrániť. S vekom sa však imunita oslabuje a tieto bunky sa začnú hromadiť. A tu je tá spojitosť. Čím viac senescentných buniek, tým rýchlejšie naše tkanivá starnú. Štúdia z roku 2024 ukázala, že senescentné bunky môžu prispievať i k úbytku kostnej hmoty a zvýšenému riziku osteoporózy. Starnutie buniek je prirodzené, ale ich hromadenie už nie. Zaujíma ťa, ako sa o telo starať, aby starnutie neprebralo kontrolu? Prezradím ti to v blogu. Odkaz nájdeš pod videom.